No, dneska veľmi vyživný lower body tréning, prvý cvik, rumunské mŕtve ťahy, 2 série, 10 až 12 opakovaní. Ďalej som pokračoval týmto zubárskym kreslom na čistenie nervových kanálíkov. Prvá séria 10 až 12 opakovaní, druhá, tretia séria 8 až 10 opakovaní. Všimnite si, že idem do absolútneho svalového vyčerpania, to znamená, keď už nemôžem, dopomôžem si rukou a keď už ani rukou nemôžem, tak spravím ešte čiastočné opakovania. Ďalším cvikom bol belt squat, ktorý som skúšal prvýkrát v živote a bolo to úplne otrasné. 2 série 6 až 8 opakovaní, posledná séria 20 opakovaní. Ďalej split squats, 1 séria 10 až 12 opakovaní, 2 série 6 až 8. Následne predkopy 10 až 12, potom 6 až 8 a posledná séria 15 opakovaní. Opäť do absolútneho svalového vyčerpania. Na poslednú sériu som sa radšej pripútal, aby nedošlo k újme na zdraví. Nakoniec lítka, tu som dostal nenormálny krč do nohy. No a potom som dajak dokončil 4 série po 12 opakovaní, palilo to jak svinia. No a hej, dakedy som drepoval cez 300 kg a tam som vzadu, jak neviem zrobiť rep na feedlopte.